Tu máš 10 overených faktov, ako schudnúť zdravo. Prvý. Musíš byť v kalorickom deficite. Telo chudne iba vtedy, keď prijímaš menej energie, než spáliš. Druhý. Bielkoviny sú tvoj najlepší priateľ. Zvýš príjem bielkovín napríklad mäso, vajcia, tvaroh, lebo zasítia a chránia svaly pri chudnutí. Tretí. Cvičenie urýchľuje výsledky, najmä silové. Nepotrebuješ 2 hodiny denne. Stačí 3 až 4 krát týždenne silový tréning plus chôdza alebo kardio. Štvrtý. Viac sa hýb aj mimo tréningu. Každodenná chôdza, schody, upratovanie, státie. Toto všetko je tichý spalovač kalórií. Daj si cieľ 8 000 až 10 000 krokov denne. Piaty. Zabudni na diety typu hladovka. Pri obmedzovaní môže vzniknúť jojo efekt, únava alebo strata svalov. Radšej jedz rozumne, nie menej, ale lepšie. 6. Pitie vody znižuje hlad. Často si len smedný, nie hladný. Vypí 2 až 3 litre denne. Vyhýbaj sa sladeným nápojom, lebo sú to zbytočné kalórie. 7. Spánok je základ. Nedostatok spánku môže znamenať väčší hlad, viac chuti na sladké, horšia regenerácia. Spánok 7 až 8 hodín denne podporuje chudnutie. 8. Stres ťa pomaly ničí. Vysoký stres zvyšuje kortizol, takže ťažšie spalovanie tuku, viac prejedania. Pomôže ti relax, pohyb, čas pre seba. 9. Sleduj pokrok a nie len váhu. Meraj si obvody, rob fotky, sleduj energiu a výkony. Váha kolíše, ale výsledky sú aj inde ako na čísle. 10. Buď konzistentný a nie dokonalý. Dokonalý plán na 3 dni je nič oproti dobrému plánu na 3 mesiace. Malé zmeny dnes majú veľké výsledky neskôr. Napíš mi správu a začni svoju cestu ešte dnes. Prvý krok je na tebe. Ja sa postaram o zvyšok.